Spiefom. Čaute. A dneska sme tu pri Robloxu a dneska to bude YouTube live. No a hneď zo začiatku dostaneme 1000 odoberateľov. To by som chcela aj v reálnosti. No a môj cieľ je predbehnúť Dali Limonádu. Dali Limonáda má 60 odoberateľov, my 55, takže hoďte odber. No a pre začiatkom videa by som vám chcel povedať pár vecí, lebo teraz som mal dosť dlhú prestávku, nejakých 3 týždňa. Je to kvôli tomu, že som bol na dovolenke, vlastne vyjde vlog z dovolenky, Chorvátska, ale no, poviem vám potom, ešte neviem ani kedy to vyjde. No a vlastne na ňom sa mi stalo, že som dostal ban na TikToku. Možno vám to hodím fotku. A takže, keďže ja a TikTok, to som tam furt bol. Keď som furt na TikToku proste sa pozeral, tak som si namiesto TikToku stiahnul, alebo no, proste som sa začal dívať na Instagram, takže dole v popisku budete mať môj Instagram, aj Facebook, lebo to mám ako jeden účet, vydávam tam fotky, skoro každý deň, aj z dovolenky tam máte fotky, takže sa poďte pozrieť. No a ešte, keďže som, a ešte som si vyrobil nový Mikrali Shorts, tiež ho budete mať dole, zatiaľ sú tam iba short z futbalu, aj s Fifom, aj s Teamkom, ale Teamko je teraz tiež v Chorvátsku, takže teraz budem dosť vychádzať s Fifom. A to je teraz tak všetko. No a môžeme sa vrhnúť do toho. Moja sestra vám chce niečo povedať. Čaute! OK, a môžeme sa vrhnúť, toto môžeme preskočiť, to zistíme, shop, upgrady, OK. Takže máme ísť za šipkom na upgrady. Viem, že toto je prepracovaná hra celkom. OK, a mám si skúpiť mikrofón za 500. Takže za 500. OK. To mám počítať, že za 0. OK, vidíme. OK, Fifo chcel strašne so mnou natáčať, takže to bude. Sice neviem na čo, keďže si myslím, že ani so mnou nebude hrať. Toto si dáme na bok. OK. Takže exit. Press to build hammer. OK. Bet. OK, pastel si dáme sem. Nice work. Bold. OK, next. OK, ideme sem, record, OK. Magic, OK. OK, v pohode, OK. Okej, okay. Viem, unavený, lahnem si sem. Okej, okay, nabije sa mi energia. Inak Fifo, môžeš aj ty niečo rozprávať, lebo neviem, čo mám rozprávať. A tuto... Ja už som sa teraz vyspinkal, teraz mám si energiu. Okej, okay, a mám plus 200... 327 odoberateľov a plus neviem koľko peňazí a malo to cez 1000 zhľadnutí. OK, čo som? Hladný. Ja sa idem dať papáňa. A ja, čízo. Ja dám si water. Som si dal cheese a water. OK.
Čiže to sme robili. Sadneme si. Tam je The Murder, Record. A ideme. Excellent, excellent. OK, cut. Yes, to sa mi podarilo. Taký hrozný. Ja som dal, že 73%, ja som dal, že 93 a potom, že 60 dačo a potom 53. OK. Ja som dal 93, potom som dal 100 a potom 53. 100? To som ešte ani nedal. OK. Perfekt. OK, koľko to bude mať zhľadnutí? Moje druhé video. 2000. 3000. 4005. OK. You are close. OK. Perfect. Keep you the work. Yes. Now, actually, our partner. Man. Thanks for making. Ja už mám 2000 za dobre. OK. Ja mám 2553. Stream Deck som dostal. Lag bigger and it's worth. Thanks for. OK. Takže splnili sme tutoriál. No a čo by som chcel teraz urobiť? Dáme build. A toto by som preniesol ku stene. Čo? Tak budem hrať. Počkaj. Urobil by som R. Tak. Postel si necháme tu. Počítač si necháme. Hladeničku si dáme hneď sa vedľa. OK. Yes, mám tu prvý vyfirovter. Dobre, mám 1300... Tables. OK, my backpack. Mám nejaký stream deck. Tak to si položím sem. Gorila, ale nie, to si dám. Mám za tisícku počítač. Koko. Mňa už bohatý. OK, ja mám 850. OK, a mám toto usporiadané a ideme natočiť ďalšie video. OK, vymažeme tento a tento koment. OK. The Murder Record. OK, toto bol dobrý edit. 80... OK. OK, mohli by sme sa napiť vody. OK. Uvidíme. Tak, to je mega dobré video. Zatiaľ. Zvali 4000 zhľadnutí, 5000 zhľadnutí, skoro 6000 zhľadnutí, a mám koľko? 4000 odobrateľ, 3000 odobrateľ. Mám 7200 zhľadnutí a mám 3740 zhľadnutí. OK, idem si kúpiť nový PC. Za tisícku. Novo PC. A ešte, čo by som si kúpil novú kameru za 500. A koľko stojí ten telefón, čo sme tam videli, sa pozriem. Môžeme asi vlogovať. Aha. Tak
Takže, koľko to stojí najlacnejšie? 50 tisíc. Okej. Okay. Oh, what? You what? Okay. Ty už máš zlatý YouTube button? Hej. Oh, ale edity mám hrozné. Ty máš 3 tisíc zhľadnutí, či subscriberov YouTube. Majdeľ byš cell phone. Okej. Okay. Ja si idem dať na moju výstavku. Ty si... A kde mám to nejaký batón? Okej, okay, ideme urobiť ďalšie video. Rekord. A teraz to musí byť moje najlepšie video. Excellent. OK, toto nebolo až tak moc dobré. OK. OK, zatiaľ si tu idem zahrať. Ja chcem YouTube button. Keď ti si to dobre cílo. OK, toto video sa mi povedlo. OK. Ja si kúpim novú vodku. Za 750. No to jak že si dostal YouTube button na Janič? Nie, nedostal. Aha. To si iba odomkol. Chápem. OK, ja si idem dať ešte niečo. A nie, ja si idem pospať. OK, pospal som si a dám si šalát. OK. A idem rekord. OK. Tak toto bol môj najlepší zatiaľ strih. OK, tak toto franču bude mať veľa zliadnutí. A pojdem si niečo kúpiť. OK. Tak to video mi inak zarába. OK, 2000, tak to čo si idem kúpiť? Nejaký dobrý monitor. OK, ešte mám 1000 klávesnicu, si dám takúto dobrú. OK, a ešte čo si to môžem kúpiť? Myšky. OK. Koľko toto stojí? Najmenej. Aha. OK, ja idem do svojho domu. A koľko už natočame? 14 minút. Takže idem si tu do Murder Record. Nice. OK. Zase sa mi pokazil počítač. Ja to musím spájať káble. Jo, 98. 63.
71. A tak to som to spokazil. OK. Vydáme video. Keď zatiaľ si zahráme, máme 6000 odberateľov. OK. Ja teraz dám stream. OK, ľudia. A vydávam video. A teraz po tomto vydaní možno budem mať 10 000 odberateľov. Ja mám. OK. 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 Ja už mám tiež 10 000. A rovno viac. Ja mám 11 000 odberateľov. OK. OK. A odomkla sa mi nová hra. Niečo Corpse Roberts. OK. Idem ja vyskúšať. Wonderful. Nejaký Robert Bob. OK, niečo s policajtmi. OK, uploadujeme video. Môžeme toto sa vyšťastniť. Vyšťastniť. OK, pozrieme sa. OK. Moje video má 20 000 zhliadnutí, 21 000 zhliadnutí. OK, takže zaspíme, no, spať, idem si pospať. OK, OK, najem sa. OK. Pijem si toto jedlo. Ešte 30. Ešte si dám salát. OK. Ešte si idem niečo kúpiť a bude to koniec videa. Alebo viete čo? Do na budúceho videa nafarmím čo najviac odoberateľov a tak ďalej. Zhliadnutí a urobíme si nové video. Čo som to povedal. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Ak hej, dajte like, odber. Ako som povedal na začiatku, pozrite si môj Instagram, môj mikrády, shorts dole, všetko budete mať v popisku, Facebook, FIFO, možno dole budete mať FIFO Instagram. No a vlastne u ďalšieho videa sa vidíme. A zatiaľ čau, čau.